dňa 12. a 13. septembra 2013 sa v priestoroch Technickej univerzity vo Zvolene uskutočnila slovensko-česká športová olympiáda pre študentov univerzit 3. veku. Druhého ročníka sa zúčastnilo viac ako 60 seniorov z celého Slovenska a Českej republiky. Okrem domácich študentov univerzity 3. veku zo Zvolena, Bratislavy, Prievidze a iných miest k nám zavítali študenti seniori z Prahy a zo Zlína. Počas 2 dní naši športovci seniori súťažili v 2 olympijských športoch, a to stolný tenis a streľba. Ďalšia súťaž bola o najúspešnejšieho športovca, ktorá pozostávala z rôznych disciplín, ako napríklad šípky, petank, záhradný kroket, kop na bránku, streľba na bránku či hod na cieľ. Počas dňa si mali možnosť seniori nesúťažne zacvičiť na fidloptách, na overbaloch, ako aj vyskúšať špeciálne cvičenia zamerané na chrbát. V podvečer prvého dňa športovej olympiády si naši športovci vychutnali bohatý kultúrny program. Druhý deň olympiády sa seniori zúčastnili výstupu na Pustý hrad. Najúspešnejším olympionikom sa stal 63-ročný Marian Ološťak a najúspešnejšou olympioničkou 70-ročná Mária Chabanová. Veľmi pekne sa chceme poďakovať všetkým tým, ktorí prispeli tak finančne, ako aj nefinančne na toto krásne podujatie a tešíme sa na vás na budúci rok a veríme, že prídete. Viva